Po tróne Božom Boh stvoril nebo. Všetka chvála Bohu, kto stvoril nebo a zem a splodil temnotu a svetlo. No tí, ktorí neveria, považujú ostatných za rovných s ich Bohom. Celý vesmír bol spočiatku jednou veľkou hmotou, ktorá sa volá primárna hmlovina. Vedci hovoria, že predtým, ako vznikli galaxie vo vesmíre, nebeská hmota bola spočiatku vo forme plynnej hmoty. Obrovská plynná hmota alebo oblaky boli prítomné pred vytvorením galaxií, potom sa nasmeroval do neba, kým bol dym, povedal jej a Zemi, poď do bytia. Tiac či nechtiac povedali, dobrovoľne sme sa spojili. Potom sa stalo veľký tresk. The expansion of the universe is accelerating. Do you believe in God? Me? Creator? The universe brings with mystery. Just because you can't explain something doesn't mean you can explain it. Finding the answer has become one of the greatest quests in modern science. Just a few years ago, we were trying to measure how much the universe is slowing down over time. It makes sense, right? An explosion happened a long time ago, the Big Bang. Some believe that we're aliens. No se trata de momias, se trata de cuerpos que están íntegros, completos, que no han sido manipulados. Now the question is, you are not able to communicate with them, you are not able to talk to them, you are not able to. But you will. There's just no evidence. And this is why religions are faiths. I look for that in the universe and I don't find it. So I remain unconvinced. But if you've got some good evidence, bring it. V 1927 na Katolíckej univerzite v Leuvene Georges Lemaitre zistil, že došlo k výbuchu, ktorý vyústil do vytvorenia galaxií. Tieto sa potom rozdelili a vytvorili hviezdy, planét, Slnko, Mesiac a tak ďalej. A neskôr to pomenoval Veľký tresk. Boh povedal: Neveriaci nevidia, že nebo a zem boli spojené ako jedna jednotka stvorení, a potom sme ich oddelili. 17. septembra 1912 Vesto Slipher získal prvú radiálnu rýchlosť špirálovej hmloviny galaxia Andromeda pomocou 24-palcového teleskopu na Lowell observatórii Arizona. Nadviazal ďalšími doplerovskými posunmi a napísal sériu dokumentov, v ktorých sa uvádza, že veľké rýchlosti zvyčajne v recesii sú všeobecnou vlastnosťou špirálových hmlovín. Tieto skoré červené posuny Slipher uznal za pozoruhodné a boli rozhodujúce pre objavenie toho, čo sa nakoniec nazývalo rozpínajúci sa vesmír. 1915 Albert Einstein sformuloval svoju všeobecnú teóriu relativity. Všeobecná relativita je teória, ktorá popisuje pohyb objektov v prípadoch, keď gravitáciu hrá dôležitú úlohu. Hoci všeobecná relativita predpovedala rozpínajúci sa vesmír, Einstein bol taký odolný voči myšlienke rozpínajúceho sa vesmíru, že zaviedol matematický faktor, známy ako kozmologický faktor jeho rovníc na obnovenie statického vesmíru. V 1917 Willem de Sitter našiel riešenie Einsteinových rovníc poľa, ukázal, že takmer prázdny vesmír by sa rozpínal, neskôr spolu s Einsteinom našli riešenie rozpínajúceho sa vesmíru bez zakrivenia priestoru. Rok 1922. Ruský a sovietský fyzik Alexander Friedman vytvoril priekopnícku teóriu, že vesmír sa rozširuje, riadené súborom rovníc, ktoré vyvinul známymi ako Friedmanove rovnice. Po teórii veľkého tresku Edwin Hubble konečne objavil rozširujúci sa vesmír rok 1929. Hubble si úplne pretvoril naše miesto vo vesmíre, nielenže bola domovom miliónov ďalších galaxií, ale aj samotný vesmír sa rozpínal. Na rozdiel od predtým zastávaného pohľadu na statický vesmír, Hubble napokon dokázal, že galaxie sa od nás v skutočnosti vzdiaľujú. Štúdiom svetla vyžarovaného z rôznych galaxií Hubbleov teleskop objavil
Že svetlo sa javilo ako posunuté smerom k červenému koncu spektra. Ukázalo sa, že náš vesmír sa neustále rozširuje smerom von a všetky galaxie v ňom umiestnené sa od seba vzdiaľovali. Tento jav známy ako červený posun, základné pozorovanie teraz známe ako Hubbleov zákon. Myšlienka rozpínajúceho sa vesmíru je kľúčovým základom teórie veľkého tresku. Hubbleove pozorovania poskytli najskorší pohľad na pôvod nášho vesmíru. Boh povedal, to my sme postavili oblohu so silou, skutočne sme schopní to rozšíriť, ako je teda možné spomínať výbuch a rozpínajúci sa vesmír, keď ani ďalekohľad neexistuje. A ľudia tej doby o tom ani neuvažujú. Je to Boh, kto posielal správy a znaky pre neskoršie generácie? A je tu približne 70% hmotnosti medzihviezdneho priestoru, médium pozostáva z osamelých atómov vodíka. Väčšina zvyšku pozostáva z atómov hélia. Boh povedal, Boh pozná neviditeľné, nechýba od neho váha atómu v nebi. Alebo v rámci Zeme, alebo čo je menšie, alebo väčšie, až na to, že je v prehľadnom registri. Čo tiež znamená, že je možné, aby existovalo niečo menšie ako atóm a moderná veda teraz objavila. A dokončil ich ako 7 nebies v priebehu 2 dní a vnúkol na každom nebi svoj príkaz a najbližšiu oblohu sme ozdobili lampami a ako ochranu. To je rozhodnutie The Exalted in Might, The Knowing. Povedal 7 neba, netušíme, kde končí, dokonca aj vedci hovoria, že všetko, čo vieme alebo objavili o celom vesmíre, je veľmi málo a vedeli sme už predtým, že kde je Boh, kursy a aký obrovský je. Vesmír cez nebo bolo stvorené pred zemami a obloha bola vytvorená za 2 dni z dymu, čas vo svätých veršoch je iný ako čas Zeme, niektorí hovoria, že jeden deň vo svätých veršoch sa pre človeka rovná 1000 rokov, niektorí hovoria, že jeden deň sa rovná 50 000 rokom, niektorí hovoria, že to znamená obdobia a je nepredvídateľný, pretože je nevyjasnený. Priestor mimo organizovaných astronomických systémov bol skôr považovaný za vákuum, astrofyzici neskôr objavili prítomnosť hmotných mostov v medzihviezdnom priestore. Tieto mosty hmoty sa nazývajú plazma a pozostávajú z úplne ionizovaného plynu obsahujúceho rovnaký počet voľných elektrónov a kladné ióny. Ten, ktorý stvoril nebo a zem a všetko, čo je medzi nimi, prítomnosť medzihviezdneho galaktického materiálu, alebo všetko, čo je medzi nebom a zemou, je dnes ľahšie pochopiteľné ako vtedajší ľudia. V nebesiach je toľko Eríš, Lauch a El-Mahfuz, Sidratul Muntaha, Baitul Mamor, Ilín a Síjeín, kde duše po smrti odchádzajú, slnko, žiarenie, všetci títo sú nad nami. Boh povedal, a urobili sme nebo strechou, bezpečné a dobre strážené, napriek tomu odvracajú jeho znamenia. Rok 1609, nemecký vedec Johannes Kepler povedal, že nielenže sa planéty pohybujú po eliptických dráhach okolo Slnka, tiež sa otáčajú okolo svojich osí. Boh povedal, je to on, kto stvoril noc a deň. A slnko a mesiac všetci plávajú, každý vo svojom zaoblenom kurze. V skutočnosti, slnko sa pohybuje vesmírom rýchlosťou približne 150 míľ za sekundu a dokončenie jednej revolúcie trvá asi 200 miliónov rokov, okolo stredu našej galaxie Mliečna dráha. Boh povedal, nie je dovolené, aby slnko dobehlo mesiac, ani noc nemôže predbehnúť deň, každá pláva pozdĺž nej má svoju vlastnú obežnú dráhu. A Boh stvoril zem, stavanie oblohy trvalo 2 dni a zem to trvalo 6 dní. A takto vznikla zem a mesiac.
Tiež tomu verila staršia civilizácia, že mesiac vyžaruje svoje vlastné svetlo, ale veda teraz hovorí, že svetlo mesiaca je odrazené svetlo. Boh povedal, požehnaný je ten, kto vytvoril súhvezdia na oblohe a umiestnil do nej lampu a mesiac vydávajúci svetlo. Neuvažuješ, ako Boh stvoril 7 nebies vo vrstvách a urobil v ňom mesiac odrazeným svetlom. A urobil zo slnka horiacu lampu. Je to on, kto urobil slnko žiarivým svetlom a mesiac odvodené svetlo a určené preto fázy, aby ste poznali počet rokov a čas. Boh to nestvoril inak ako v pravde. Podrobne uvádza znamenia pre ľudí, ktorí vedia. Ľudia si zvykli veriť, že Zem je plochá. 350 pred Kristom Aristoteles bol medzi prvými, ktorí uznali skutočnosť, že naša planéta je guľatá. Pozoroval zatmenie mesiaca a všimol si, že iba okrúhla guľa môže naznačovať kruhový tieň. Potom okolo 240 pred Kristom Eratosthenes to objavil. Jeho objav, že Zem je guľová, pomohol položiť základy modernej astronómie a geografie. Potom Korán odhaľuje, že Zem nie je presne okrúhla, ale má oválny tvar, Boh povedal, a Zem, navyše, urobil v tvare vajíčka. Rok 1514 praktickú ukážku sférickosti Zeme dosiahli Ferdinand Magellan a oplávanie Juana Sebastiana Elcana. Potom 1597 Francis Drake bol prvým človekom, ktorý dokázal, že Zem má guľový tvar, keď sa okolo nej plavil. A 1697 Isaac Newton usúdil, že Zem nemôže byť dokonalá guľa. Isaac Newton najprv navrhol, že Zem nie je dokonale guľatá, namiesto toho navrhol, že to bol sploštený sféroid. NASA hovorí v 2017, aj keď je naša planéta guľatá, nie je to dokonalá guľa. Our American way of life, isn't it grand? Peace, freedom. V 1960 Frank Drake vykonal prvý experiment SETI v hľadaní extraterestriálnej inteligencie a teraz ľudia objavili fosílie neznámych tvorov a ľudí, ktorí si nárokujú UFO na niekoľkých miestach a z jeho znamení sú stvorenia neba a zeme, a čo skrze nich rozptýlil zo stvorení a on za ich zhromažďovanie, keď bude chcieť, je kompetentný. Existujú aj iné životy ako Zem, je toľko tvorov, ktoré ešte nepoznáme. Ešte sme sa nestretli. Boh povedal a stvoril kone, mulice a osly, aby ste mohli jazdiť a ako ozdobení. A tiež vytvára to, čo ešte nepoznáte. Možno v nebi a na zemi. Existujú nejaké stvorenia, ktoré o nich nevieme, ani nepopierame ich existenciu, veci ako Stephen Hawking verili, že existujú aj iné životy ako Zem niekde vo vesmíre. Jasne veril, že mimozemšťania sú pravdiví, či je ťažké nájsť. Ale možné. V 2017 mexický ufológ Jamie Maussan našiel 2 mumifikované telá neznámych tvorov v Nazca Lines a v časti 2023 mexická vláda ich prvýkrát predstavila svetu. Hovoria, že majú viac ako 1000 rokov. Korán je najväčší zázrak, aký sme kedy boli svedkami, ako by ste teda mohli poprieť existenciu Boha a jeho posolstvá. Práve sme diskutovali o nebesiach, čo so zemou. Čo ak tieto stvorenia nie sú z vonkajšieho sveta, ale existujú na zemi? Na zemi je toľko historiek a záhad. Odvážiť sa vedieť. Je to len začiatok.